Aj tento rok ste sa mohli tešiť na 2 dni hodovania a veľa vegánskych lahôdok. Minuloročná odozva vegánskych hodov bola naozaj rozsiahla. Umenie kuchárov a kuchárok naozaj na úrovni. Vítané bolo všetko. Od jednohubiek cez hlavné jedlá až po zákusky. Od ľudových jedál až po exotické špeciality. Jediná podmienka, aby jedlo bolo vegánske, teda neobsahovalo žiadne živočíšne produkty. Vegánske hody riešime už 3. ročník a v podstate aj je to neziskové podujatie. Jeho cieľom je práve propagovať vegánstvo a to samozrejme aj práva zvierat, ktoré sú s tým spojené. A s tým, že vegánske hody majú ešte aj komunitný rozmer. Do vegánskych hodov sa môže zapojiť každý. Pre kuchyne je to akcia otvorená. To znamená, že nemusí nám nič platiť. Ktokoľvek môže prísť, navariť jedlo a túto sa s ním odprezentovať. Ako si to vyrieši, to je už na nich. Takže v podstate sa tu stiera tá hranica medzi pasívnym konzumentom a organizátorom a v podstate do vegánskych hodov sa môže zapojiť každý. Vegánska diéta je oproti vegetariánskej obohatená o zníženie rizika ochorení ako rakovina hrubého čreva, infarkt myokardu, vysoký cholesterol, vysoký krvný tlak, rakovina prostaty a mŕtvica. Napriek tomu má vegánska diéta znížený obsah vápnika, jódu a vitamínov B12 a D. Vegáni preto obohacujú svoju diétu a prijímajú vhodnú náhradu s obsahom týchto látok. Ja mám rád veľmi veľa jedla, takže ťažko povedať jedno konkrétne. Vegánska variácia sviečkovej mi celkom vyhovuje, to je veľmi výborné jedlo. Samozrejme vegánsky guláš a rôzne klasiky. Kopec šalátov, omáčok, polievok, tam je široká paleta toho jedla. To je práve aj výhoda vegánskej stravy, že človek sa neobmedzuje čisto na základné mäsové jedlá, v ktorých bol vychovávaný, ale tým, že vysadí to mäso zo svojej stravy, tak nachádza ďalšie nové chute a nové možnosti, ako teda sa živiť. Vy momentálne pripravujete nejakú vegánsku palacinku, je to tak? Jo, přesně tak, je to úplně obyčejná palečinka, jenom samozřejmě prostě vajíčko je tam nahrazený banánem rozmačkaným a mlíko je nahrazený sojovým mlíkem a mouka, takže úplně jednoduchý a můžete sama ochutnat, je to lepší než normální palečinka, že ten banán tomu jenom přidá jako na chuti. Prišla som sa pozrieť, lebo ma zaujímajú tie alternatívne veci a trošku do toho niečo z vegetariánstva, ale aj z vegánstva, že čo majú dobre. Pár ľudí poznám, čo sú vegáni, tak že čo to vlastne jedia. Čo ponúkate na vegánskych hodoch vy? Takže my sme sa rozhodli ponúknuť sladké vegánske guľôčky. Vo všetkých máme rovnaký základ a to sú mledé hrozienka, plus pridávame do toho buď mletú slnečnicu alebo mletý sezam. No a potom, aby sme to nejako rozlišili chuťovo, tak máme so škoricou, s kakaom, nepraženým, aby to bolo aj pre tých, ktorí jedia iba surovú stravu. Potom sme tam mali, myslím, ešte aj lieskové oriešky a jedny boli makové, no z týchto nám už nič neostalo teda. A čo hovoríte na vegánsku stravu, na vegánov? No, snažím sa tam dostať, je to pre mňa ťažké, hlavne sa zrieť teda niektorých vecí. Napríklad? Najviac medu. Najčastejšie dôvody pre vegánstvo sú zdravotné, etické a morálne záväzky s ohľadom na práva zvierat, ďalej environmentálne a náboženské. Jednotným znepokojením je chov zvierat a testovanie na zvieratách, ako aj veľké využitie pôdy a surovín na chov zvierat. My ponúkame banánovú zmrzlinu z 100% ovocia, žiadne vedľajšie produkty. Potom máme vlastne super sladkú kukuricu, ďalej máme gazpacho polievku, čo je studená polievka z paradajok. A čo ešte máme? Banánový koktejl s datlovým sirupom, škoricou. A vy ste vegán? Som vegán. Čo máte najradšej? Čo najradšej? Hociaké ovocie. Ja milujem ovocie. Povedzte nám taký váš jedálny lístok. Môj jedálny lístok môže byť na raňajky, celý melón, veľký. Na obed by to mohlo byť nejaké jedlo s banánou, rozmixované banány do koktejlu. A na večeru by to mohlo byť nejaké citrusové ovocie, nejaké pomaranče a s veľkým šalátom. Máme tu plnenú papriku vegánsku, kde je paprika a v nej sojové mäso, ryža a papriková omáčka. A tak mali sme aj koložvárskú kapustu a cukotové lodičky. Začal jsem fungovat mezi lidma, kteří prostě byli vegetariáni, vegani. Dostal jsem se k nějakým materiálům, které se týkaly zvířat. Viděl jsem, v jakých podmínkách zvířata žijou. No a to bylo prostě pro mě tak důležitý, že jsem to jako změnil. No. Já jsem vegetarián 9 let, vegan 7 let. Vážím 100 kilo, žádné zdravotní problémy nemám, takže jako myslím si, že mi jako nic nechybí. Cítím se úplně zdravě. Počas vegánskych hodov bol okrem širokej palety vegánskych lahôdok pripravený aj pestrý program. Okrem koncertov ste mohli vidieť projekcie, diskusiu, workshop a zábavu až do rána. Dovidenia na 4. vegánskych hodoch opäť o rok.